Správne vysadené skalničky dodajú atraktivitu každej skalke. No a ktoré rastlinky sa hodia na takúto krásnu slnkom zaliatú skalku, tak o tom vám už porozpráva pani Alexandra Rovná. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Rovná, ktoré rastlinky je najlepšie vysádzať do takejto skalky ako prvé? Prvé vysádzame dreviny, ktoré nám budú vytvárať kostru tej skalky a o ktorých predpokladáme, že ich tam budeme pestovať dlhé roky. Musíme zohľadniť nároky tých drevín, aby sme teda vysádzali podľa osvetlenia do slnkom zaliatých strán skalky dreviny, ktoré vyžadujú veľa slnka, povedzme borovice. Na strane, kde je toho slnka menej, môžeme pridať smreky, kde je slnka ešte menej, môžeme pridať jedle. Z plazivých drevín sú na takúto skalku vhodné borievky, poliehavé, ktoré nám vytvoria na miestach, kde môžu prepadať pekné vodopády. Takisto môžeme použiť rôzne guľovité dreviny, guľovité borievky a tuje. Z borovíc sa hodia hlavne čarovníky, pretože všetky ostatné borovice sú pomerne veľkého vzrastu. Treba dreviny vysádzať skôr do skalky ako ostatné rastlinky? To vysadíme všetko v podstate naraz, alebo môžeme vysadiť naraz, ale rastliny, ktoré nie sú trvalého charakteru, keď vyhynú, musíme ich takisto nahradiť, takže musíme počítať s tým, že tú skalku budeme neustále modelovať a pretvárať. Ako najlepšie kompozične usporiadať rastliny do takejto teplomilnej skalky? Do pozadia sadíme vysoké rastliny, do stredných partí stredne vysoké a na tú pohľadovú stranu skalky úplne tie najnižšie. V tej kompozícii je dôležité, aby sme nesadili všetky rastliny po jednom kuse. Vždycky tá skalka vyzerá prirodzenejšie, keď je niekoľko rovnakých rastlín vysadených v určitých skupinkách, alebo sa nám zopakujú tie rastliny na viacerých miestach tej skalky. Ďalej môžeme robiť kompozície také, že si niekde umiestnime nejakú dominantu, nejaký solitér a potom komponujeme do plochy rôzne tie nízke vankušovité alebo kobercovité rastliny. Takže dreviny sme si už vysadili, keď pôjdeme k tým najnižším rastlinkám, tak to sú kvetiny. Do takejto slnkom zaliatej skalky, ktorá ešte je k tomu tvorená aj takýmto tmavým kameňom, ako je melafír, čo je vlastne odroda čadiča. Musíme voliť rastliny teplo a svetlomilné, ktoré znášajú aj veľký letný prísušok. To sú hlavne rôzne sukulenty, hlavne opunci, ale aj niektoré echinocereusy, semperviva, skalné ruže. Potom môžeme tu použiť heliantema, je to taká kríčkovitá trvalka, potom môžeme použiť floxy, diantusy, klinčeky, akantolimony, to sú ježace, potom aj asperuly, vytvárajú také úhladné nízke bochničky a kvitnú v tom jarnom období. Aké sú nároky na pestovanie takýchto rastlín? Hlavne je dôležité vedieť, či je skalnička vápnomilná alebo vápnobojná. Potom musíme mať na pamäti priepustnosť toho substrátu. Väčšina tých skalničiek potrebuje veľmi priepustný substrát. Potom sú dôležité nároky na vlahu. Väčšina týchto teplo- a suchomilných skalničiek má minimálne nároky na zavlažovanie. Môžeme skalničky aj namnožiť? Skalničky si môžeme samozrejme aj namnožiť. Dá sa to zo semien, dá sa to z odrezkov, dá sa to delením trsov. Niektoré skalničky je dobre si napestovať aj z preventívnych dôvodov, že nám môžu cez zimu niektoré vyhynúť, hlavne tie sukulenty, ktoré sú v poslednom období veľmi obľúbené a z odrezkov, ktoré nemajú vôbec žiadne korene, si túto rastlinku ľahko v zimnom období niekde v okne v byte zakoreníme. Tak, milí diváci, ja dúfam, že ak sa chystáte na takúto krásnu teplomilnú skalku, tak sme vám poradili, respektíve pani Rovná. No a na budúce budeme rozprávať o skalničkách, ktoré sa hodia do polotieňa a ktoré obľúbujú vlhko.